Po 3,5 hodinách kosenia na celom pozemku sa mi roztrhol nový remeň. Takže budem musieť zháňať zase. Ale pozemok celý, aj vrchný, je pokosený. Ešte nejaké detaily. Výtok celohle. Až po práve výmene plynového remeňa. Ešte také dosť háklivé len toho stroja. Dosť ten silný motor trhá ten plynový remeň. Predsa len Honda 160 to dosť dokáže roztrhnúť.